aj keď je malý, je v skutočnosti veľký, ak je darovaný s láskou. Vianoce sú láska. Za každým, keď ľúbime, za každým, keď darujeme, sú Vianoce. Sú to Vianoce v srdci, ktoré šíria Vianoce do vzduchu. Vôňu Vianoc cítime aj dnes, keď sme sa tu s láskou stretli. Ponúkame vám teda rozmanité vône v podaní škôlkarov a malých školákov. A teraz už dáme priestor najmenším škôlkarom. Vianoce nesú, pôjdem za pôdou, už cítim, kde sú, kročím mestom, v časoch adventu, čakať na Ježiška, budem tu, milujme viac, jak sa ľúbiť mám, to je tá záhada vianočná, radosťou svetlo zapáli,
očka. Predtým kvapka, teraz vočka, biele vlásky, biele očka, z bielých čipiek posteľ vočka. Nespí, už je deň, zažeň tuhý sen. Kto to zvoní v bielom ráne? Kto postriebril poja stráne? Fúky, lesy, mesta, dediny. Kto dal všetkým biele periny? Ty to nevieš, predsa vetrík obliekol si teplý svetrík a zavolal pani zimu a jej sestru Melúziu. Prišli obe, už im bolo civo, keď sa všetko vôkol premenilo. Prišli veru mrazom vyštípané, nedočkavo striehli na pozvanie, na slovíčko, že kraj v zimnom vánku čaká iba na ich uspávanku. Vari aj ten, ako medveď starý, v zimnom spánku prespí až do jary. Veru prespí, pozorne vydrieme, oddychuje zrnko, hĺbka v zeme. Všetko spí si unavené pole, aby bolo na jar zase hore. Čím však bude snehov šenička, pod snehom mi hreje pesnička. Fiu, fiu, zanotila zarán, a tej piesni bola piesensková. Bielý snežík dali všetkým dolena, odvtedy som aj ja taká zmenená. Predtým kvapka, teraz vočka, biele vlásky, biele očka, z bielých čipiek postieľočka. Už nám verí striebro očka, poď a cestou takto zaránky skús uhádnuť naše hádanky. Hoci mlzne, hoci sneží, stále kam si beží, beží. Je to traktor, je to vločka? Nie, je to bystrá viečka. Čože sa to porobilo? V lese je dnes pekne milo, všetko biele a vranlasy. Prišla zima. Sama samočka sedí v noci na kľúčkach, dnu sa nedá prísť. Čo tam sedí? Inova. Čo sú to za smelé kvety? Zotriem ich a kvitnú zas. Papka z vočku pašepne. Kto ich kreslí? Vločka? Zmenil stráne, zmenil polia, cesty, briežky dookola, všade počuť ruch a smiech. Čo na ten smiech padá? Sneh. Rastie hlavo, dole
Sisanie do vôčka, kulhádnu striebro očka. Jaká hádanka, sestričky, sneho biele hviezdičky, tie, čo s vetrom a preteky letia nad hory a rieky a s rumencom na líčku spievajú si pesničku. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sadá k stolu. Mamka, ocko, detičky, detkovia aj babičky. Vianoce sú od Ježiška, dal nám lásku do balíčka. Jej dosť dostal každý, rozdelil ju raz a navždy. Medzi ľudí kvietočky, zvieratka aj šťeličky. Kúsok lásky zo srdiečka, duchy aj ty do balíčka. Ježišková ručička, nech vás požehná. Ježišková matička, nech vám pomáha. Anjeli z neba, nech vám spievajú. Radostné Vianoce, nech nám volajú.
nasleduje zimné pásmo našich prváčikov. Jedna vločka, druhá vločka, teta zima žmúri očka. Sanky síňuť osetláme a letíme starej mame. Na dvore nás sneží zláka, postavíme snehujaka. Stanka ešte merku dá a snehuriak nožtek má. Poďme domov, už sa zmráka, lyžovačka zajtra čaká. Oheň v krbe tížko praska, v srdciach vládne pokoj láska. Z oblohy sa sype sneh, všade počuť detský smiech. Už k nám prišla zima, zima, zimička, celý svet je ako veľká chladnička. Je v nej biely snežík, je v nej pravý ľad. Už nám blízka zima, každý z nás je rád. Keď sa biely snežík sypať začína, celý svet je ako veľká zmrzlina. Slnko si ju líže zo stromok a striech. To je ale krása, keď sa sype sneh.
zima všude je veliká, všude sníh, všecko lesy zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severánka silko, k útoku se hotoví. Zima všude je veliká, koho smích nevřeně, tento rýmou odvyká, kdo si teď nespívá, má mě dlaň zaspívá, tak pripravili básne a tanec vločiek. Prišla zima, slnca niet, neuvidíš v oku kvet. Prišiel mrázik, na kvet sadol, ten zamrzol, dolu spadol. Prišla zima, slnca niet, uvidíš len snežný kvet. Jazero je biely hrad, kam sa v zime chodí. Viete, z čoho vzniká ľad? Z tvrdohlavej vody. Keď je voda tvrdohlavá, tak sa na nej hokej hráva. Stašiek, robíme si bránky, to sú zimné radovánky. Padá snež... Chumelí sa chumelí, aby všetky stromy v sade spali v bielej posteli. Pod bielu pelínu skryla sa krajina, čas zimných radostí sa práve začína. Len silný mraz vonku vystrašil vtáčika, no dobre, detičky násypu máčika. Milil som sa, iba jeden mladý stromček je tu sám, aby lásku šťastia pokoj priniesol aj k nám. Snehuliak si prosí 2 makové nosy. Vari chceš byť dvojnosý, to sa predsa nenosí. Ale čo by, budem tatko. Jeden nos chcem do zásoby pre maličké snehuliatko. Keď k nám príde pani zima, na sánočkách povozíma. Hore kopcom, dole stráňou, ona vpredu a ja za ňou. Čo to v našej izbe vonia? Čo to vonia u nás dnes? Sťa by sa k nám presťahoval statných smrekov celý les. Vianoce sú, snežik sneží, perínôčkou kryje kraj. Jezuliatko v jasliach leží, srdiečko mu svoje dá. Zohraj ručky modlitbičkou a pošepkaj. Rád ťa mám, čakám ťa už pod jedličkou, príď Ježiško, pridnes k nám.
tešia vianočnými piesňami a veselým tancom. Bola raz malá hviezdička, z neba ju nežná cestička, volala z rúžnice, vidieť sem svetom tisíce. A tak si letí do sveta, krásno sa celá,
A teraz sa rozlúčime koledníckým pásmom, ktoré si pre vás pripravili štvrtáci. Cisár August rozkaz píše, sčítať ľudí z celej ríše. Na cestu sa dajte hneď. Matka ide z Nazaretu, lebo vyšší rozkaz je tu, splniť Božiu predpoveď. Do Betlema. Aniel spieva Glória. Zrodila tam Ježiška, Matka Božia Mária. My mu dáme mirhu lásky, zlato viery a vôňu modlitieb. Zoberme mu masla, mliečka i baránka zo stáda nášho. Jak si krásne je Zuliatko, prostred zimy úbožiatko. Pred tebou padáme, dáriky znášam. Ja ti nesiem veselého baránka zo stáda svojho. Ja zas mliečka málo, by sa líčko smialo. V jasličkách na slame skúlený je tíško, my ťa už poznáme. To si ty, Ježiško. Nik si ťa nevšíma, nedá ti košielku. A tebe je zima, máš biedu pre veľkú. Dieťatko v Betleme, Ježiško maličký, za tebou ideme, čuj naše prosbičky. Daj nám zdravia sily do učenia chuti. Srdce rodičovo, nech sa nezarmúti. Zošli požehnania aj do nášho domu, by sme mohli pomôcť v biede hocikomu. Ó Mária, tvojho syna radosne tu vítame. Že si nám ho porodila. Tebe vďaky vzdávame. Šťastná to chvíľa sa nám zjavila, Že Panna čistá si nás rodila, život svätý mu dala Mária. zvony zvonia, hviezda žiari, všade radosť sveta, narodil sa pre nás všetkých vykupiteľ sveta. Ježiš
dieťatku sklonilo k zemi. Aj čas sa zastavil, chvíľu niekedy. Milí rodičia, starí rodičia, hostia, milí naši kapláni, učitelia, milé naše šikovné deti. Chcem veľmi pekne poďakovať vám, milí naši rodičia, že ste prijali naše pozvanie a tak spolu sa môžeme tešiť z našich šikovných detí. Myslím si, že zaslúžia si veľký potles ešte raz od vás.